To, čo sa však zmenilo, že technológie priniesli možnosť vynechať ten 2D výkres a priniesť tú reprezentáciu vizuálnu v 3D až do výroby, kedy aj ten človek, ktorý je v tej výrobe, možno teda odbočím troška, ale aby som to vysvetlil. Jasne. Keď si zoberiem, že inžinier, ktorý má vytvoriť ten 2D výkres, tak musí študovať 5 rokov na univerzite, aby mohol nakoniec vydávať výkresy, ale ten človek vo výrobe, niekedy mu stačí učňovka, aby ho vedel obsluhovať stroji, ale očakáva sa, že tomu výkresu bude rozumieť. Ja. Takže to sú také zaujímavé veci v realite. A pritom oni by ocenili, keby tam prišiel 3D model, na ktorom všetko vidí, ktorý si môže otočiť, keď tomu nerozumie, tak dohľadať ďalšie informácie. Veľmi často počúvam, že toto naši ľudia nezvládnu. Tak môj argument je, že keď zvládnu prečítať 2D výkres, tak určite zvládnu 3D model. Ja.